Zdarovňovací noáži, tam u ďalšou vydanú a tentokrát tu máme medzinárodný fight golemovia versus 100 zombíkov, ako je, že tí golemové 10 versus 100 zombíkov. No nič, ja to už neviem zdržovať a ideme na to a dajte odber. Čiže najprv musím dať týmto golemom, kam čo to nejde. An hour later. Čiže ľudia, už len poslední dvaja golemovia a už ten fight potom môžeme začať, čo znamená, že ja práve teraz trošku sa nám to tu bude sekať, lebo tých kvôli tým zombíkom. A teraz to tu takto zničím, aby to sa seká. No a myslím si, a ozaj, ešte som vám zabudol povedať jednu dôležitú vec. Napíšte jednotku, ak si myslíte, že vyhrajú zombíci. A napíšte dvojku, ak si myslíte do komentárov, že vyhrajú golemovia. A tí, čo napíšu správne, tak ja im dám srdiečko práve, že to. Čiže, môžeme krásne odbúrať týchto bojníkov, teda zombíkov. Oj, ich je 100. O, dobre. A práve tu máme medzinárodný fight, asi 10 je veľmi málo. Tento golem čo robíš, hej kamo? Nesmiem ja nič robiť, ale keby že niekto náhodou trošku prehral, tak musím trošku aj pomôcť trojzubcom, ale to teraz není potrebné, ty ich vyhadzujú. Hej kamo, tu čo robíš? Ťa zhodil golem, čiže ja mám právo ho už teraz zabiť, kto je mimo arény, ten má právo už byť vyhodený. Ani jeden golem ešte nezomrel. Ide mi zastať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ani nie, ešte jeden. Bo je strašne veľa. No, vyzerá, že by to mohli vyhrať tí zombíci už len keď tak. Tuto sa flákajú. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6. A dva šiesti zombici sa flákajú a nepomáhajú vôbec nikto. Kamu oni no a nedávajú, stlačajú sem, oni proste takto pritlačia až sem do tejto steny. A potom ich iba tak už len zabijú. Dal som to do vody, a dal, aby som to mohol dať natáčať v dni a nie v noci. No. To som teda zvedavý, že kto teda vyhraje. Ľudia, mám zlú správu. Pozrite, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Už ich tak málo je tých golemov. Dá sa, že asi zombici to vyhrajú. Kamo, tento má železný meč, to je podvod. To je veľký podvod. Žiadne iné veci sa tu nesmú používať. Zabavuje sa. Zabavuje sa všetko. Ďalší Aaron Glenn chcípol, už len traja. Ďadí. A musíme trošku zombíkom pomôcť. Ďalší chcípol, musíme trošku tým Iron Golemom pomôcť. Ďadí. Dobre, zabili sme jedného zombíka. Kam teraz, že kvôli mojej pomoci by teraz oné. Iron Golemovia vyhrali. Teda, on, aba hej, vlastne dobre vravím. A dobre, vyhrali zombíci. Zostalo ich tu maximálne, neviem, asi tak voľakých 30, lebo oni strašne veľa ich bolo tých zombíkov. A ešte by som aj mohol napríklad spawnúť jedného Iron Golema. Tak to majú ťažké. Tam nie. Kámo, to snadne. To on chcel ísť krásne. Čiže ešte im tu trošku spavneme jediného golema a môžeme toto video krásne ukončiť. A ešte stále tá súťaž trvá. Čiže ak zombík ešte zabije nejakých 10, teda Iron Golem, teda trošku tým zombíkom pomôžeme, ešte tá súťaž je. Tak akože tu je 11 tých Iron Golemov dám do názvu.
Akože oni sú na ňo strašne veľa a niektorí používajú aj to železo z tých desiatich, aha. Počka, oni vyhrali? Čiže ľudia, keď sa vám video páčilo, nezabudnite tam hodiť ten like, video, teda odber. A ja sa s môjim pre dnešného video lúčim, čiže... Čus! A zdar k párek.